sa ťa nedotkol. Nie, ty rovná sama. Mám tu svoje kontrolu priebežnosti. Čo chcem zrobiť? Čo si neurobila? Som ťa zobrala za tričko. Chcem ju práve tričko. Ešte raz? Počúvaj, ty sopliak jeden mužníko! Jedno slovo povedz! Ešte jedno slovo! Dobre. Ešte raz? Da povedz, ty z tej školy a nie ja! Ešte jedno slovo, ty sopliak 101! Ešte raz sa nadutnite a idem sa riadiť. Choď! Aj za ministru školstva! Pojdem. Ešte raz sa nadutnite a idem sa riadiť. A máš dvojku zo správania a bez debaty! A toto máš za štvrť roka! Matej, volám tu! Tvoju matku tu volám a tu na kúše! Zajtra na pohovor! A ty letí z tej školy a to uvidíš! Ty sopliak jeden! Nevychovaný! To chcem vidieť. Vypadni vonku, lebo sa nezdrží ma tak Nejde vonku. Ty si myslíš, že ja ti neviem vypadni? Ja som vám nové rozprávy po mne reštíte, ja som vám nové rozprávy. Vypadni vonku, ja ťa to nechcem! Ja budem robiť s ľuďmi, ktorí chcú robiť. Ja chcem robiť, no vy neviete noci. Počúvaj, ja si že raz s tebou nervy nebudem. Mamu volám a švojku zo správania. Dobre. Keď poviem, čo robíte, no tá... Povedz. Dvojka ju nebude trafiť. Stikni! Dobre, sa ma netýkajte. Buď ticho do konca hodiny! Dobre, sa ma netýkajte už, bo ešte raz sa ma netýkajte. Zavri papuľu! Zavri papuľu! Zavri papuľu, ti hovorím! Zavri papuľu! Zavri papuľu! Ja to urážam. Ja vám také nehovorím. Zavri papuľu! Ja vám také nehovorím, tak ma neurážajte. S tebou sa nedá inak jednať, lebo ty si jeden odroj prvého stupňa. Ja vám neurážam. Mám vás zaznačiť urážať? Mám vás zaznačiť urážať? Ja vás neurážam. Si povedala, ty počúvaj, vypadni vonku. Ja som vám nové rozprával. Ty nebudeš tu také veci, ja už tomu hovoriť. Ja nie som tvoja kamarátka, možno ty. Že tu budeš ma urážať. Ja s vami normálne rozprávať, som to Ty jeden trzíka všetko a máš dvojku zo správania bez debaty. To je niečo dobré. S vami normálne Mizerná, mizerná. mám tu svoje kontrolu prebe, že s vami normálne rozprávam a vy ich tomu rozprávate tak. No, máš to. Dobre, trojku mi dajte, keď chcete.